Mesto Rožňava skončilo v rebríčku transparentnosti na 5. mieste. Najväčšia základná škola na území mesta oslávila jubileum. Rožňavským basketbalistkám sa v extralige darí striedavo. Po krátkej pauze vás opäť vítam pri televíznych obrazovkách. Aj dnes sme si pre vás pripravili reportáže z nášho mesta. Pekný podvečer. Mesto Rožňava sa v apríli tohto roku začalo zaoberať projektom Transparentné mesto. V mesiaci september v rámci hodnotenia 100 najväčších miestnych samospráv Slovenska skončilo na 5. mieste. Takmer 3 milióny ľudí žije v stovke najväčších samospráv na Slovensku, ktoré hospodária s 3,5 miliardov eur ročne. Mimovládna organizácia Transparency International Slovensko hodnotí tieto samosprávy podľa miery transparentnosti a informovanosti voči svojim obyvateľom. Projektom Transparentné mesto sa Rožňovská samospráva zaoberá od apríla tohto roku. V podstate do dnešného dňa sme sa dostali do tretej fázy, dá sa povedať, tohto projektu, to znamená realizácia opatrení, ktoré boli navrhnuté v prvej a druhej fáze projektu. To znamená, že uvádzame vlastne teóriu do praxe, a to vypracovaním týchto zásad, smerníc a kodexov, a vlastne podľa nich už začíname fungovať od tohto roku, respektíve od budúceho roku. Začíname podľa nich Transparentné mesto realizovať. Pre občanov to znamená viac informovanosti, najmä prostredníctvom internetovej stránky mesta-roznava.sk. Nájdete tam termíny zasadnutí jednotlivých komisí Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva. Tiež sú zverejnené zmluvy, ktoré mesto uzatvorilo, uhradené a neuhradené faktúry a mnoho ďalších zaujímavostí o nakladaní s financiami samosprávy. Naplánované je aj vytvorenie informačných kioskov na území mesta, závisí to však bude od finančných možností mesta. Treba podotknúť, že vlastne za túto dobu od toho apríla mesto ukončuje tento projekt. A myslím si, že sú tu ešte rezervy. To neznamená, že vlastne vypracovaním týchto smerníc a zásad aj prestaneme na tomto projekte pracovať. Samozrejme, do budúcna budú nejaké úlohy z toho vyplývať. V rámci hodnotenia stovky samospráv sa mesto Rožňava umiestnilo na 5. mieste. Nemali sme vôbec informácie o tom, že niečo také sa bude chystať, čiže my sme sa na to ani nejako nepripravovali dopredu, aby sme nejaké dobré umiestnenie získali. Tak myslím si, že nie je to zlé umiestnenie, ale samozrejme našim cieľom je získať aj lepšie hodnotenie. Ja by som len chcel dať do pozornosti aj rožňavským občanom, aj divákom, že na zastupiteľstve, ktoré bude 9. novembra, vlastne mesto Rožňava by malo aj formálne, aj teda definitívne prijať tento kódex týchto politík a prihlásiť sa aj oficiálne medzi Transparentné mesta. Mesto to stálo predovšetkým úsilie a prácu zamestnancov. Projekt sa realizoval prostredníctvom útvaru hlavnej kontrolorky. My sme sa rozhodli, že veľkú časť toho si vieme zabezpečiť naozaj sami, takže vďaka patrí všetkým vedúcim odborom, prednostovi útvaru hlavnej kontrolorky, Marekovi Koltašujal a predovšetkým všetkým tým radovým pracovníkom organizácia mesta, ktoré materiál pozbierali, ktoré ho spracovali. Poslancom patrí vďaka, že si to prijali tiež za svoje, pretože naozaj ani pri jednom prerokovaní nebol žiaden poslanec proti, a pevne verím, že to bude ešte aj 9. novembra tak. Zasadnutie mestského zastupiteľstva vám Rožňavská televízia prinesie v priamom prenose od 15. hodiny aj na internete. Na území mesta je 7 základných škôl, z toho 2 s vyučovacím jazykom maďarským. Najväčšou školou je v súčasnosti základná škola na ulici Pionierov, ktorá tento školský rok oslavuje jubileum, 35. výročie založenia. Oslava narodenín sa konala minulý týždeň. Prvýkrát zazvonil školský zvonec v tejto škole 1. septembra v roku 1975, kedy tu pôsobilo 37 pedagógov v 22 triedách s vyše 500 žiakmi. Od založenia sa na čele školy vystriedali 6 riaditelia: Matej Bartok, Magdalena Kováčová, Jan Majerík, Emília Patakijová, Erika Jamrichová a už tretí rok na jej čele stojí Erika Mihalovičová. Okrem prvého spomínaného boli na oslave všetci prítomní. Ja si veľmi dobre spomínam na túto školu, spomínam si na mojich žiakov, spomínam si na mojich kolegov, na celé okolie a veľmi rada sa tu vraciam. Často som tu zastupovala a po toľkých rokoch som zistila, že naozaj každý v živote si nájde svoje miesto, aj lepší, aj horší žiaci, lebo taký je život. Je veľmi milé a všetci sú veľmi radi, že sme sa tu stretli. A nie je pravdou, že teda
práca v škole natoľko vyčerpáva, lebo my sme ešte životaschopní, tešíme sa na školu a na to, čo bolo zle, sme zabudli. Počas celých 35 rokov boli tejto škole verné dve pedagogické pracovníčky, vychovávateľka Jarmila Galajdová a učiteľka zemepisu a telesnej výchovy Aneška Sentandrášiová. Začiatky boli tiež ťažké, keď sme prišli sem. V podstate ešte budova nebola celkom dokončená, takže učitelia sme boli ako upratovačky. Museli sme upratať, pripraviť triedy tak, aby ten 1. september začal OK. No ja spomínam najradšej na svojich športovcov. Dúfam, že oni na mňa tiež. Dúfam, že si spomenú, ako som ich sem tam trápila, že nemajú úbor, nemajú cvičky. Naozaj na tie športové roky, lebo prežila som tu v podstate väčšiu časť svojho života. Oslav narodenín sa zúčastnilo aj mnoho bývalých pedagógov, ktorí si zaspomínali na roky strávené v tejto škole. Na túto školu mám len tie najkrajšie spomienky, pretože som prišiel v takej dobe, keď tu nám bolo veľa mojich dobrých priateľov, kolegov aj kolegyň. A škola, aj keď už to bolo v 90. rokoch, skutočne bola na takej úrovni, že ja si myslím, že patrila medzi najlepšie v okrese, aspoň aj podľa výsledkov, ktoré sme dosahovali a podľa všetkých tých podujatí, ktorých sme sa zúčastňovali, no bolo to niečo úžasné a ja som rád, že som aj na tejto škole mohol pôsobiť. Pri melódii Nážušteľ, nážušteľ sa mi aj tlačili slzy do očí, pretože bola to taká krásna spomienka, keď som videl všetkých tých svojich bývalých kolegov, no tak jednoducho cítil som sa ako v raji. V súčasnosti najväčšiu školu v okrese navštevuje 638 žiakov, zamestnaných je 51 pedagogických pracovníkov. Ja pravdu povediac som dojatá, pretože keď sme posielali pozvánky, bolo ich okolo 120-130 bývalým učiteľom. Ani sme netušili, koľko z nich zareagujú a koľko prídu. Ale keď sa tak pozriete za mňa, je ich tu naozaj hodne a neprišlo ich veľmi málo, aj to sa ospravedlňovali, že sú chorí alebo majú nejaké rodinné problémy. Takže väčšinou všetci to prijali s tým, že sa tešia, že sú šťastní a že sa veľmi teda radi prídu pozrieť k nám, ako to teraz vyzerá. Čo by ste si vy popriali k tomu 35. výročiu a potom aj do budúcnosti? No určite dobrých kolegov, takých, aký mám teraz, pretože sám človek nič nezmôže, ak nemá okolo seba tých správnych ľudí na správnom mieste. Dobré a snaživé deti, ktoré by sa radi učili, samozrejme. Rodičov, ktorí pomôžu, ak treba, a ktorí s nami spolupracujú. A samozrejme aj naďalej mesto ako zriadovateľ, aby stálo na našej strane a podporovalo nás. Základná škola na ulici Pionierov patrí medzi jednu z piatich základných škôl, ktoré patria do zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Ja im chcem vyjadriť svoju úctu a chcem ubezpečiť, že mesto ich podporovať bude. No a nech im to vydrží a aby získali aj toho celospoločenského uznania, tak ako to bolo kedysi. Prajem jej dobrých riaditeľov, viac peňazí, aby naši učitelia mali vyššie platy, aby boli konečne ohodnotení tak, ako si to zaslúžia. Aj Rožňovská televízia praje ešte veľa dobrých nápadov a spokojných žiakov. Náš učiteľ, odkryl celý bielý. Náš učiteľ nám odpustil, aj keď sme nevedeli. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu a chápava sa pozerá, kam naše cesty vedú. Pri príležitosti oslav jubilea pripravila základná škola na ulici Pionierov aj deň otvorených dverí. Ten prebiehal v priestoroch školy a trval do neskorých popoludnejších hodín. Žiaci si pripravili bohatý kultúrny program a navzájom sa zabávali. V telocvični aj na chodbách školy vystupovali bývalí úspešní žiaci Robo Šimko a Milan Capák. V telocvični tiež prebiehal basketbalový zápas žiaci versus učitelia a tiež zápas bývalých žiakov proti súčasným. Počas celého dňa sa do školy prišlo pozrieť množstvo bývalých žiakov, ktorí si zaspomínali na roky tu strávené, ale aj obľúbených učiteľov. Ja si spomínam tak, že bola to riadna sranda, ako veľmi veľa učiteľov som si tu už nevšimol, ktorí tu pracovali, ale je tu ešte zo pár tých,
ktorých si pamätám. Mal som rád pani dejepisárku, volala sa Mihalovičová, teraz je pani riaditeľka, potom tú pani slovenčinárku Ledvinskú som mal rád a ešte našu pani učiteľku triednu, ona sa volala Tkáčová. Spomínam si v spomienkach dobrých, veľmi mi pomohla už vtedy táto škola. Sme mali vďaka nebovému pánovi Selešovi vynikajúcu telesnú či gymnastiku, či atletiku. Pani Patakijová, perfektná učiteľka, ako triedna mama, vybila nás poza uši a to pomáhalo, v tom čase sa mohlo. Takže sme sa učili matiku jak draci. A po každej stránke, či chémia, či fyzika, no akákoľvek stránka bola už v tom čase na výbornej úrovni. Veľmi pekné spomienky mám na túto školu, veľmi, veľmi pekné. Prežil som veľa pekného, najmä toho pekného. Akože na to škarde sa zabúda. Pán učiteľ Majerik, ešte aj na vysokej škole som cítil jeho matematiku, ktorú ma naučil tu na základnej škole. Pani učiteľka Krejzlová, to bola moja triedna, veľmi zlatá pani učiteľka. Pani Tobisová bola zlatá fyzikárka. Prvé, čo také prekvapenie bolo pre mňa, čo som mal ja také vžité z tejto školy, bol ten prechod do telocvične. Odkedy dali tie plastové okná, je tam teplúčko. Ja si to pamätám z mojich školských čias, aký tam bol chlad, keď sme prechádzali najmä v zime. Už aj teraz to cítiť, ak sme ráno išli sa do telocvični pozrieť, tak to bolo cítiť. Bolo to v pohode, môj triedny bol super, aj spolužiaci, s niektorými som ešte v kontakte, s inými už ani nie. Pani učiteľka Ledvinská, ona tu ešte aj učí. Terajšia riaditeľka ma učila. Popoludnejšiu atmosféru vytvárala na chodbách školy hudobná skupina učiteľa školy Ladislava Majernika, kde sa spolu zabávali všetci od najmladších až po najstarších. V mesiaci november vás divadlo Actores pozýva na tieto predstavenia. V stredu 10. novembra o 19. hodine sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstaví Jokaiho divadlo z Komárna s predstavením Primadony. Vstupné je 6 eur. V sobotu 27. novembra je pripravená írska tanečná show. V divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra sa predstaví niekoľkonásobná írska majsterka sveta Katrin Gallagher. Vstupenky v hodnote 19 eur sú v predpredaji v pokladni divadla. V nedeľu 28. novembra o 15. hodine sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstaví klaunovské divadlo Teater Komika s klaunovským predstavením pre deti i dospelých cestou necestou. Vstupné budú 2 eurá. České centrum Košice a Gemerská knižnica Pavla Dobšinského vás pozývajú na výstavu Európske pekseso, ktoré si budete môcť pozrieť v priestoroch knižnice od 4. do 30. novembra. Základná organizácia Čemadok a folklórny súbor Búzavirák vás pozývajú v sobotu 13. novembra o 19. hodine do priestorov kongresovej sály Radnice na kultúrny program pri príležitosti 30. výročia založenia súboru. V tom istom čase v sobotu 13. novembra o 18. hodine sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra uskutoční program folklórneho súboru Havier pri príležitosti jeho 25. výročia založenia. Gemerské osvetové stredisko v Rožňave vás pozýva na ďalší ročník slávností, obyčajov a zvykov pod názvom Rok na Gemeri. Dvojdňové podujatie začína v piatok 19. novembra v Slavošovciach. V sobotu 20. novembra si v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra budete môcť pozrieť celovečerný program, ktorý začína o 18. hodine.